Most pri Bratislave, Malinovo, ale aj Miloslavo veľmi rýchlo rastú. Ale jedna vec tu chýba. Moderné, kvalitné a dostupné fitko kedykoľvek chcete. Vítajte na mieste, vítajte v AOS Gym. Prvé 24/7 samoobslužné fitko v našej obci. Premyslené do posledného detailu, bez kompromisov, cenovo dostupné a hlavne pre vás, pre miestnych. Ľudia do rôznych fitness centier odtiaľto dochádzajú do Senca, do Bratislavy, do Šamorína. Cesta trvá 20, 30, niekedy 40 minút, nemajú kde zaparkovať. Fitka sú preplnené. Aj preto máme pripravené riešenie, pretože dopyt po fitness centre v obci, kde je 10 000 obyvateľov, je veľký. AOS Gym bude mať k dispozícii dve podlažia, silovú a voľnováhovú zónu, mezanín s kardiozónou. Prístup do fitka bude zabezpečený aplikáciou v mobilnom telefóne 24/7, tak ako sme to spomínali. Nezabúdajte na profesionalitu personálu, ochotu, čistotu, voľné tréningy, skupinové tréningy, bar, proteíny, kávu, možnosť zabaviť sa, spoznať nových ľudí a vychutnať si komunitu v Moste pri Bratislave. Stroje a technológie už máme pripravené, čaká sa len na odovzdanie budovy do užívania a vedzte, že to bude veľká paráda. Nezabudnite, že máme k dispozícii aj Donio kampaň, môžete ju využiť a môžete si zakúpiť už aj ročné členstvo, prípadne akékoľvek iné, s množstvom zľav akcií, ktoré budú pripravené pre vás, užívateľov AOS Gymu. Tešíme sa na vás, pretože to bude naozaj veľkolepé. V okolí je gastro, vybavenie, môžete si odskočiť, akokoľvek si zariadiť svoj čas, ale my budeme najradšej, keď ho strávite u nás v AOS Gyme.